Tak myšlienka vznikla hlavne tým, že 15.4. je Medzinárodný deň anime. Tak som si pred pár mesiacmi povedal, že strašne rád by som zorganizoval prvý fest otaku, tak ako som to nazval, veď Martin je fest festický a zároveň je to fest ako festival. No a chcel som vo väčšom meritku sprístupniť tento nový fenomén, ktorý je nielen na Slovensku, ale pomaly na celom svete, čo sa týka anime a mangy. A keďže máme aj vlastný anime klub, ku ktorému sa dostaneme potom asi neskôr, tak som si všimol, že ľudia majú o to záujem, len my otaku, vlastne tak sa volá každý fanúšik anime a mangy, tak bolo trošku potreba čas, aby sme sa dostali z tej ulity, lebo ľudia sa hanbili aj niekedy povedať, že no ja som fanúšik anime, ja si čítam mangu, tak väčšinou sú to tí ľudia, ktorí sedia buď úplne vpredu, alebo niekde, že o nich ani neviete, že máte takých spolužiakov. No a v našom kine Moskva sme im teda dali priestor, príďte ku nám, môžete byť sami sebou a ja sa vždy tematicky oblečiem, napriek tomu, že mi ťahá na 40-ku, tak som tiež obrovský fanúšik, už cez 20-30 rokov a chcel som sa stretnúť aj ja s tými ľuďmi, aby som sa s nimi mohol aj porozprávať a povedať si, kto čo miluje, kto čo niečo nemusí, nevadí, je to subjektívny názor, ale hlavne je to, čo nás spája, to je ten fenomén japonského anime a mangy. No a keďže už je ten Medzinárodný deň anime, tak som si povedal, skúsime niečo vytvoriť v Martine, nech je to niečo unikátne a nech sa môžeme úplne všetci otaku, aj neotaku stretnú, nech sa aj rodičia prídu pozrieť, a prečo vaše deti čítajú nie zľava doprava, ale správa doľava, lebo tak sa číta teda tá manga, prečo pozerajú na animované veci, keď už majú 30-40 rokov. Takže môžu sa aj detkovia a babky prispôsobiť, čo ich deti teda stvárajú, no a vítaní sú úplne všetci a ja dúfam, že sa tam aj zabavia, lebo som teda spravil program pre úplne všetkých, niekoho možno baví iba malovanie, niekoho baví hranie sa na plejku, niekto má rád teda cosplay, že sa rád oblečie, a nemusí byť nejaký profesionálny cosplayer, stačí, že to zbožňuje, či si to už vytvorí sám, alebo kúpi z AliExpressu, alebo ja neviem, ako sa volajú tie stránky, tak hlavne, že miluje to, čo má rád, no a všetci sa tam môžeme stretnúť a zabaviť sa. A na konci si zatancujeme a zaspievame si, ak niekto vie po japonsky. Pre koho je určený festival a aká veková kategória? No, určite 40-tnici, však ja som jeden z nich. A myslím si, že odkedy deti vedia pozerať anime a vedia si to nájsť, vedia čítať mangu, tak si myslím, že od 6-5 rokov môže prísť úplne hocikdo. Veková hranica nikdy nekončí, takže ak máte aj 120 a stále vidíte, tak ste vítaní. A snažili sme sa program spestriť. Začíname o 14.00. Jedným z najznámejších anime, ktoré teda prerazilo tú nejakú hranicu celosvetovú, volá sa to Your Name. A je to jeden z najzárobkovejších anime všetkých čias, takže veľmi sa tešíme, že sa to aj ku nám dostalo. Čiže tým začneme a popri nielen pozeraní anime máme aj súťaž v kreslení alebo malovaní manga alebo anime postavičiek, čo si potom dáme na internet najviac lajkov, potom vyhrá nejaké zaujímavé ceny. Budeme tam mať súťaž v hraní Jump Force, je to anime hra na PlayStation, kde si vyberete svoju obľúbenú postavičku a zaujímavosťou je, že sú tam v jednej hre skoro tie najobľúbenejšie postavičky, či už One Piece, Naruto, Dragon Ball. Čiže tam bude turnaj, najprv si to viete iba tréningovo zahrať, potom už začne turnaj. Ďalej budeme tam mať aj workshop, ako si spraviť vlastnú postavičku, ktorá by vás mala chrániť pred nešťastím. Ten japonský názov nejde vysloviť, lebo aby som ho trošku nepokazil. Bude tam súťaž cosplay, čiže teda obliekanie sa do svojich obľúbených postavičiek. Potom o 16.00 bude obrovský anime quiz. Dúfam, že sa mi podarí tých 100 otázok spraviť, takže kto by si rád zasúťažil, tak budeme mať anime quiz. A potom o 17.00 by sme si mali pozrieť finálnu trojdielnú sériu Attack on Titan, Final Season. A od 18.00 je celoslovenská premiéra anime Suzume, ktoré taktiež nakrútil režisér Your Name, takže sú veľmi veľké očakávania. Z mojej strany, veľmi sa teším. No a potom o 20.00 bude vyhlásenie všetkých súťaží, či už cosplay, súťaž v tom hraní na PlayStatione, kreslení a zabudol som, že sú tam ešte pridružené veci ako
spolupracujeme aj s Martinusom, takže ten tam bude mať svoj stánok, kde vám môže ukázať, čo všetko má zo sortimentu anime a manga. Není sú to len mangy, ale sú to aj krásne knihy, ako kresliť mangu, čiže ak vás baví kreslenie, kinematografia celého anime. A ďalej spolupracujeme aj s Wasabi Sushi Barom v Martine, takže budú tam nejaké špecialitky japonské a zároveň tam bude nejaká zľava, ak sa chcete hneď ísť napapať, lebo Kino Moskva je 7 metrov od Sushi Wasabi Baru. A na konci nás čaká, nazval som to Anime Opening Ending Video Disco, čo znamená, že bude to diskotéka, ale vy môžete tancovať, nemusíte, lebo je to aj s videom a openingy, endingy sú nejaké úvodná pesnička, záverečná ku každému anime. Je ich strašne veľa. V našej skupine Martinský Otaku som poprosil ľudí, nech mi pošlú tie svoje obľúbené, takže stále si tam môžete poslať. Ja sa to budem snažiť dať dokopy, no a potom sa už iba zabavíme a za nami je krásny večer. A celý deň vlastne. Predtým, ako sme začali robiť tento festival, tak už dávnejšie som strašne moc chcel, ako kina, som vedúci Kina Moskva v Martine, s najlepším popcornom na svete, tak strašne som chcel pozerať aj anime, len som sa bál, že či je nás dosť, či na to ľudia budú chodiť, aj sa mi ľudia smiali, že na to trh ešte na Slovensku nie je. Napriek tomu som sa po vlastnej osi snažil cez zahraničného distribútora zohnať nejaké anime, ale predtým, ako som to spravil, som vedel, že sa to nedostane k tým ľuďom, ktorým sa má, tak som vytvoril facebookovú stránku Martinský Otaku a tam som začal komunikovať s ľuďmi, s ktorými viem, že sú teda fanúšikovia, oni tam prihádzali svojich kamarátov, oni svojich kamarátov. No a vďaka tomuto Martinskému Otaku potom po dvoch mesiacoch sme objednali prvý film a na ňom hneď prišlo 70 ľudí, takže mne svojím spôsobom odparil dekel, aby to bolo zaujímavejšie. Začali sme robiť aj anime kvízy, nejakých 20 otázok, nech je to také vtipnejšie a zaujímavejšie. No a cez tento Martinský Otaku som sa potom dostal aj k slovenským distribútorom, no a už nás čakajú aj celoslovenské premiéry jednotlivých anime, čo ma teší, lebo aj tvrdím, že anime do nejakých 5 rokov ovládne celý svet a je možno, že to aj nahradí tieto superhrdinské filmy, lebo anime je špecificky tými svojimi šialenými príbehmi a superhrdinou tam máte v každom druhom anime, takže to ma veľmi teší. Takže Martinský Otaku bol ten základ aj pred týmto festivalom. No a či som ešte niečo podobné organizoval? Zatiaľ za anime nie. Máme len tento Martinský Otaku, to pomaličky rozbiehame, ale áno, chcem to nabalovať, je to 0. ročník, dúfam, že sa dožijem 120. ročníka. A okrem toho robíme hlavne veľa maratónov, ale to nie sú, že by to bol festival, ako môjim snom je spraviť aj hororový festival s hororovou tematikou aj so všetkým, len sme mestské kino a ešte ťažko by sa mi vysvetľuje, že no, budeme tam pomalovaní krvou a mne bude chýbať ruka, mama bude ako zombík bez oka, takže je to ešte také plánovanie do budúcna, ale ak uvidím, že teda toto Martinské Otaku aj Fest Otaku vyjde, tak strašne rád by som sa venoval. Určite by som strašne rád spravil. Zapísal sa do Guinnessovej knihy rekordov, všetky Marvelovky si pozrieť, že kto to vydrží a či niekto že vydrží tie 4 dní sa na to pozerať. Takže plánov je veľa, no a hlavne veľa sil mi dodáva, že tí fanúšikovia chodia potom za nami do toho kina, chcú sa rozprávať, chcú vedieť a tá komunita naozaj sa rozrastá. Není to len o tom anime, je to aj o tých komiksoch, aj hororov a tak ďalej. A oni potrebujú sa niekde združovať a rozprávať, aby to nebolo len teda na tých sociálnych sieťach, aby bol aj ten živý kontakt a vedeli sme sa navzájom nasmerovať tým alebo tým smerom. Tak očakávania mám, že teda príde 50 000 Martinčanov sa aspoň pozrieť, 20 000 Žilinčanov, že sa príde aspoň zahrať zadarmo na plejku a zjesť všetko sushi, čo sa tam uvidí. Ale nie, nemám žiadne očakávania, nechám sa prekvapiť. Je to o tej komunite, čiže verím, že ľudia si dajú vedieť a očakávania budem mať až od prvého ročníka. Tento 0. ročník robím z lásky k tomu, čo ja robím, čiže neorganizujem to preto, aby som ja zarobil teraz peniaze, ale preto, aby sme spravili niečo nielen pre celý Žilinský kraj, ale hlavne pre tých otaku, aby sa odvážili prísť medzi nás, nakreslili si niečo, prečítali si nejaké mangy, zoznámili sa s ľuďmi a videli, že je to úplne normálne. A
Myslím si, že tá komunita na Slovensku začína byť veľmi veľká, čo hovoria aj veľké čísla. Existujú v Bratislave či už komiksový salón, anime salón, ktorý bol teraz, ak sa nemýlim, v Bratislave. V Brne býva obrovský, obrovský, býval to 5 dňový, sa mi zdá, že salón. V Prahe je teraz obrovský salón, kde sa do popredia dostáva toto anime a manga. A ak sa nemýlim, čo som mal nejaké, teraz neviem, či poviem správne, ale z Martinusu viem, že nárast kupujúcich mangy vstúpol skoro o 600%. To číslo berte tak cca, hej, a to je obrovské, obrovské číslo, obrovský, obrovský záujem a hlavne anime začínajú byť oveľa dostupnejšie, pochopili to už aj veľké streamovacie služby, Netflix má vlastné anime, Amazon Prime má vlastné anime, Disney už má vlastné anime, dokonca ak sa nemýlim, Disney vypracoval spolu so Star Wars prvé anime, krátke seriály, ktoré sa volali Vision a už aj oni pochopili, že toto je cesta, takže anime je všade okolo nás a pokiaľ teda ľudia vedia po anglicky, tak existuje obrovský stream Crunchyroll, takže už je to dostupnejšie a dostupnejšie a je to už iba otázkou času, aby to bolo jeden z tých takých hlavných prúdov, čo naše deti a nielen deti bude zaujímať. Už teraz viem, že 0. ročník nebude jediný, že teda spácham a ďalších 200 ročníkov, ak sa mi podarí žiť, niekde na internete, môj mozog niekde nechajú. A chcem to robiť hlavne preto, že už toto není pre mňa robota, toto je niečo, čo naozaj, vidíte, ako som oblečený, ja naozaj to anime, aj tú mangu zbožňujem od detstva a keď vidím, že aj ostatní ľudia majú o to záujem, tak o to väčšia radosť, že môžem niečo organizovať, aj keď sa niečo pokazí alebo niečo nevinde, je to úplne jedno, lebo to robím pre ľudí a hlavne pre ľudí ako som ja. A ja keď som pred tými 20-30 rokmi to začal čítať a pozerať, tak absolútne nikto to nerobil a viem, ako by som ja privítal nejakú pomocnú ruku, že toto si prečítaj, toto si pozri, toto je zaujímavé. No a nech to neostáva len na tých sociálnych sieťach, že ideme po fórach a idem si zistiť top 10 cestu stránku, top 200 cestu stránku, ale nech je to o tom, o tej interakcii ľudí, takže ak bude záujem, tak to budem robiť do nekonečna, lebo to zbožňujem. No a určite anime asi nebude jediné, lebo zbožňujem aj Batmana, to je taký môj celoživotný hrdina, nie superhrdina, hrdina, on nemá super schopnosti, nelieta. A chcel by som určite spraviť nejaký Batman festival alebo Marvel versus DC festival, to by ma tak zaujalo, lebo aj tie kvízy, už som si to aj premyšľal, že ako by sa to dalo robiť aj s tými hrami, aj s tými knižkami, komiksami a mohli by sme ten festival postaviť na tom, že kto tento rok víťazí vo filmu, seriálu a tak ďalej, takže chcem sa venovať tomu hlavne, čo ma baví a toto je tá cesta. No a nejdem vás pozývať, že príďte podporiť anime, nech Kino Moskva zarobí a nech si postavíme ďalších 32 sál, ale ak v sobotu 15.4. nebudete mať čo robiť, zaujíma vás anime a manga, príďte do Kina Moskva, začíname o 14.00, ak ste fanúšik, viete si samo do kina pozerať, ak ste fanúšik PlayStationa, viete sa prísť zahrať, ak radi kreslíte, môžete si kresliť a malovať, ak máte radi cosplay, môžete cosplayovať. Ak máte radi japonské jedlo ako sushi, onigari a tak ďalej, tak sa môžete prísť iba najesť a hlavne vidieť ľudí, ktorí zbožňujú to, čo zbožňujú. A to je asi také najlepšie pozvanie, aké môže byť. Takže teším sa na vás.